20 000 mil pod humorom podcast. Však jasné, že prečo nie? Prečo nie análny kolík? Nespomenúť. Už sme vonku. Čo? Ten análny kolík ešte dnu, čo už je vonku. Priatelia, vítajte pri našom podcaste 20 000 mil pod humorom s Jakubom Citrónom ťapákom, Senia ťapáka a s Jakubom Gulíkom by to dúdica na dávom okresi, alebo skrátene s Jakubom Citrónom Gulíkom podcast.yahoo@gmail.com. Priatelia, čaute. Ako počujete, nahrávame opäť vo veľmi bojových podmienkach. A teraz to myslím, ale naozaj vážne. Naozaj vážne. Už sme nahrávali akože z hotelových izieb, ale neviem, či toto sa dá nazvať izbou. A hotelovou. sme Bardejove v penzióne Ivana. Penzión Ivana. Nie, iba tuto neplatia skratky. Skratky zdrobnenie nikam. Penzión Ivana. Tuto si tam, Ivana. Tam máš vykričníky ešte. Ivana. A mne sa aj zdalo, že je také zvláštne, že tam majú slogan hneď, že Ivana a potom už nikdy viac. Ale vieš prečo, lebo to čítali na recenziách a povedali si, to je dobrý slogan. Že to, všetci, ktorí odchádzajú, mi to hovoria, že asi sa to ľúbi ľuďom. No, ale je to naša chyba, že sme tu skončili, že sme si, pozerajte si recenzie a aj keď mám kamarát, ako napríklad Jaro a Buffy, tú recenziu pošla a povie niečo sa mi na tom neľúbi, počúvajte svojho kamaráta. Dnes sa vám hlásime, teda, jak Kupko povedal, z Bardejova. S nami je tu Jarko Abafi. Jarko, čau. Ahoj. A aj Danko Čistý. Danko. Čau. Už sa zotavil z tej noci. Ja som úplne fresh, lebo som nemohol nebyť fresh. V takúto fresh vzduchu. Ty si mal jednu z najlepších v podstate pozícií z nás, lebo si mal mokrú plachtu? Áno, mokrú perinu. Ona bola normálne, nebola suchá. Čiže ja som akože v tej zime, ktorá tam bola, originál, sa zakryl ešte hentým a ono to bolo normálne ešte vlhké, proste, že to, ja neviem. A to nebolo, len studené, to bolo vlhké? Nie, to bolo vlhké. Prisám, že to bolo vlhké a v podstate je to dobrá správa, že oni naozaj Peru. Ale zároveň je to zlá správa, lebo není to úplne príjemné sa tým. Hey, lebo to sme nepovedali, že máme zimu túto. Ja by som podľa mňa zhrnul ten zážitok úplne od začiatku. Akože ku vystúpeniu sa dostaneme potom, ale neviem, že ty si došiel neskôr, lebo si ešte ostal na pivko. Ale my keď sme došli v podstate na ubytko, tak prvé, čo mne udrelo do nosa, bol ten špakový a cigaretový zápach. Ale to je normálne, že to není, že lebo cigareta je cigareta, na to si zvyknutý, ale toto bola, že spotená cigareta po 8-hodinovej šichte, ktorú niekto drúlal si proste v ústach, to bolo hrozné. To bolo hrozné. A ja ešte, že jak to môže byť taký smrad? Jak v jednej mieste, lebo to bolo iba v jednej mieste asi v tej predsieni. Kurva, jak to môže byť taký smrad? A potom ráno, keď som teraz išiel z tohoto, tam je, videl si ten popolník, ty si nebol ani dole. Nie. Tam je plný popolník, kurva, nevyhodený, iba proste tak naházané, to je normálne popolníkový gangbang. Tie špaky si tam rozdávali, preto sú také úpachne, to bol hrozný smrad. No vieš, a jak sme prišli na izby, tak hneď otvorené okno, zima jak piči. Radiátor dal som si na 5, hľa, žiadna zmena. Ja som mal na 5. Ja som mal. A pozerám, že prečo je radiátor na 5 otvorené okno, nie? Nedalo zmysel, ale už mi to dalo zmysel. A super je. Podľa mňa ten radiátor sa chcel zohriať z toho vonkašku. A super je, že na tých dverách je oznám, že keď odchádzate, zanechajte čistotu, čo sa nepodarilo ani keď som prišiel. A že nechajte si, že zavrite radiátor. Hovorím, na čo? Není to jedno? Je tam, že pri ukončení pobytu vás žiadame o uzatvorenie radiátora na izbe a na mojej izbe pod to niekto napísal, že aby si aj iní hostia vychutnali tú zimu. A prišiel som sem a potom už dal som si horúcu sprchu. Prišla ti teplá voda? No ja som, tohto som sa bál, lebo ja som si pustil v umývadle a hovorím, ty kokos, že ja som si chcel umyť ruky a ľadová voda, hovorím, doriti, že ja ešte poviem spať nakoniec takto v rifloch a v tričku, že mám páži, ale pustil som potom, že ide skúsiť, tak sprchu som pustil a po chvíľke išla aj teplá, hovorím, super, tak som si dal horúcu sprchu, nechal som si, no. Ťažko povedať, že nechal som si otvorené dvere, keď sa na ne pozrieš, tak oni vyzerajú, že sa ani zavrieť nedajú. Toto je ekvivalent tých korálikov, čo proste vysia. Ale to sú také tie harmonikové dvere, ale ráno som si všimol, že vlastne oni sa otvárajú z druhej strany
lebo to, tá ručka bola vľavo a ja som ich otváral ste... A to bolo až posledné do obidvoch strán, máš jak tie dvere, čo sa otvárajú do jednej. To keby super. Sa nedalo z jednej, tak áno, tak vyzerá to super. No ale nechal som si teda otvorené tie dvere, celé sa toto vykúrilo, som bol jak vonej v tej saune, tej párnej. Tak som si to trošku vykúril a pekne som sa zababušil do tých voňavých perín a hovorím si, zvláštna aviváž, voňa to ako dole v tej predsieni. Taká špaková. A počuť, ja som sa cítil, že ja spím v Lunabare. Normálne, že prídeš do Lunabaru, kde vystupujeme a tam, lebo to je, Lunabar je jediný bar, ktorý smrdí po automatoch a tie automaty tam ani nie sú. Presne taká tá herňa, taká tá... Také tie 90. roky. Také tie 90. Hej, roky, že cítiš, ako Mikuláš Černák niekomu napichuje hlavu na kôl. Akože, cítiš tam tú históriu tých 90. No. Krása. Takže... No, ináč podľa mňa tieto dvere, to je jak z tej rozprávky, vieš, že chceme tam dvere, aj nechceme. Vieš, že bolo to, že má prísť holá aj oblečená, ona prišla v rybárskej sieti, že má prísť na koni aj nie, ale mala aj jednu nohu. Počkaj, ale to sa áno, ale čo to bolo za rozprávku? Nejaká divná rozprávka. Hej, to z toho to rozprávania, to je to najdivnejšie. Ona to skôr zne, že tú rozprávku si vymyslel, ako si vymyslel zbúrnu filmy. Je taká rozprávka. Ale jak to rozprával, že mala prísť na koni, aj nemala. Hej, bolo to také vymyslené. Ale mňa najviac dostal mňa najviac dostala zima kamera. Ja spím doma, že v trenkách iba, celý holý a tuto som bol, že full oblečený a v noci som sa zobudil na to, jak mi drkoce penis zubami. Ja som nevedel, že mu narastli mliečne. Ale ináč toto som akorát hovoril, že ja tiež takto, keď chodím na výjazdy a spávam, ja mám len trenky. Áno, a nič iné. Ale akože nerobil mi to problém. Ja som sa zababušil, že po tej faj sprche a ja, akože mne bolo teplo. Jedine, že keď som sa ráno, som počul Robošov, jak idú o pol šieste, alebo kedy, tak som mal 5:30. Studené uši som mal, ale to bolo celé. Ináč musím povedať, že sa mi spalo dobre. No, aj mne sa spalo dobre. To preto, chlapci, lebo ste nečítali recenziu odo mňa. Vy ste si čítali, tak vy ste si zbalili termoprádlo, jak ja. Ty to máš termoprádlo? No, normálne ja. Heli Hansen. Wow. Môžem ma sponzorovať, to niekto nech počúva na regatách. Ja som si zbalil a som sa dobre vyspal. Je pravda, že ty si posielal tú recenziu a nám ale keď prečo? Poslali to... Ale prečo, keď niečo pošlem, vy to nečítate? Ale ja prečo? Lebo Matej dal na výber, náš produkčný dal na výber, že môžeme byť tuto a tuto a jednolôžkové izby. Ja chcem spať akože sám. A ja som si pozeral, mňa jediné, čo zaujímalo, že ako vyzerá tá izba, že či je čistá. Mm. Som si pozrel fotku a že okej, že to je taká ubytovňa. A my sme neni nároční, čo sa týka nejakého akože luxusu, honosnej izby, ale normálne, že priestor, posteľ, čistá kúpeľňa. Toto ja potrebujem. Ty si ešte nebol nikdy na Tinderi, nie? Ne. Podľa fotky nemôžeš odnotiť, čo ti príde. Vyzerá, že je čistá. Zdravá. Posteľ má... Žena. Ale zase musím povedať... A prídeš tam a robotník zývaný. Ale zase musím povedať, že televízor je tu lepší ako na fotke. Na fotke bol taký ten starý, ešte ten nie ploský. A toto je... Tak to podľa mňa týmto chcú prekvapiť. Wow. Aj tá Wi-Fi na žena šlape, vieš? To ťa zahreje aspoň, vieš, tieto veci. Ale... Hej, no, ale ty sa pýtaš, že prečo sme to nečítali a ja popravde, ja som ani nevidel, že ty si posielal recenziu, ja som len videl, že Matej napísal, že či sa ešte dneska môžeme vyjadriť, že či chceme tri dvojložkové v hoteli alebo jednoložkovú v nejakom penzióne. A ja som si len tiež ako ty pozeral fotky, hovorím, vyzerá to pohode čisto a ty si napísal, že no mne sa tá Ivana nejako nepozdáva. No, ale ja som nevidel, že ty si dal link. Ja som len videl, že to je len tvoj názor. že si len povedal, že jednoducho sa ti to nepozdáva z fotiek. A ja som nevidel, že ty si dal ešte link, vieš. No, ale... Ježiš, by chudákom teraz robíme takú zlú reklamu. Až ma to mrzí. Ale evidentne im to nevadí. Keď sa pozrieme, ako toto funguje, im to nevadí. Ináč... Mne sa ešte páčilo... No, ja som myslel, že takéto penzióny počas covidu išli do piči ako prvé. Že, vieš, že... No, keď si čítal tú nástenku, ktorú poslal Matej, videl si tú fotku nástenky? Ale to bolo, tuším, odtiaľ, čo máme raňajky. A tá norma je, že naša obsluha nenosí rúško, lebo má astmu, keď sa vám to nepáči, choďte niekde ide. Kámo, preškrtnutý Matovič, že obsluhujeme, že či s testom, bez testu, tu je voľná.
Tu sú strašne liberálni tí ľudia, vieš, že to... Človek, nebudú ťa nutiť nič robiť. Lebo... Jasné. No evidente, že by nič robiť. Evidente ani upratovačky tu nebudú ťa nič robiť. Nič. Ale, a to som vám chcel povedať, že toto je presne to, že tiež tam nevadí ten, že luxus, pohode, keď je tu postiel. Mne nevadí luxus. Nevadí mi luxus. Ale aj to teplo, no však nemusí byť, ja hovorím, nemám problém aj to, ja rád spím v zime, to je všetko v pohode, toto je trošku extrém, ale je to v pohode, ale že som sem prišiel a vizuješ sa, vieš, a ešte si necháš tie topánky, že pri dverách, lebo nechce si to tu zajebať, ale potom zistíš, že ono toto je vlastne zajebané, lebo spravil som 3 kroky v ponožkách. Ja mám pocit, že oni sa vyzuli, to hovoríš o tých topánkach vonku na chodbe, čo boli? Nie, to som bol prekvapený. Lebo ja by som povedal, že oni chodili vnútri a vyzuli sa, nechme čistá chodba. Ale ja že keď prídem na izbu aj v hoteli, tak ja sa vždycky tak snažím, že vyzuť pri dverách a potom mám celú izbu, aby som si to nezadrbal. No ale toto je zadrbaná onda. Teraz aj do kúpeľky musíš zo sprchy vyskočiť do postele, lebo by si sa nezadrbal. Zem je láva, hej. Zem je láva. Zem je zajebaná, tak to je nová hra. Bardejové. No. Mne sa páčilo to, čo ty si povedal, tí robotníci ráno, a to sme sa rozprávali s Dankom, že robotníci odchádzali 5:30 do roboty, čo je akože super, len túto tie papierové steny. A oni neodchádzali takým štýlom, jak ja, keď odchádzam ráno a nechcem Sašku zobudiť, vieš, že potichušky zatvorím, alebo čo. Toto bol odchod, že už idem teda, majte sa. A jebali dverami, toto kľúče proste podľa mňa na trikrát, to ono, jak Ace Ventura, keď dával tým svojim zvieratám vedieť, že ide kontrola. Aj splachovania som počul. Aj splachovania bolo počul. A najväčší gól za mňa, lebo ja som až potom zistil, že my máme raňajky v nejakej inej budove objednané. Lenže tuto, keď zídeš dole, tak pri tej predsieni smradlavej sú dvere, že napis reštaurácia. A ja som tam prišiel, otvoril som zamknuté. A zrazu počujem hlasy odtiaľ. Normálne sa dvaja ľudia nejaký rozprávajú, tak som tam zaklopal a stichli. Stichli a neotvorili mi. A ja iba tak, ja už som chcel zakričať. Ja viem, že tam ste. Ja som není malé dieťa, že keď mi zavrieš oči, kde sú všetci? Joj, krása. Výborné, no dobre. Tak... Ale toto je smutné, lebo tu je veľa tak, čo som pozrel, vieš, v okolí aj pekných penziónov. My sme to riešili deň dva vopred, či vlastne predvčerom sme to riešili. Ja si aj priplatím, vieš, ja dám 20. Čo mňa tie 2 eurá naviac nezabijú. Vieš, ako to bolo teraz? To bolo zase riešené tak, že ubytovanie vybavoval promotér, alebo teda organizátor akcie. Takže oni majú buď nejakú dohodu vždycky s nimi týmito a dohadzujú si to takto, ale Matej hovoril, že asi budeme si to musieť riešiť sami, lebo to... Ale ja to mám rád v podstate, lebo je zážitok, že toto by nevzniklo, že je to halus. Je to dobrodružstvo. Je to dobrodružstvo. Vieš, o čom by si hovoril z takého 5-hviezdičkového Carltonu? Presne tak, 12 minút piči stratia. On by ti ľudia zavideli, čak sme na Slovensku. No jasné. Ale kam som písal, lebo som došiel večer na izbu, do toho smradu a zimy a Saška mi ešte písal, že idem spinkať, že ubytko ako. Ja hovorím, že celkom downgrade oproti minulého týždňového Jasminu v Košiciach. Jasmine sme boli na tomto na firmke s Kubom a tam kokos, že máte vybavenú izbu u nás, počúaj, si vošiel, tam hovorí, že samé zrkadlá, všetko krásne na svete, nádherná izba. A potom to pre Verešovu robili, že by mohla točiť. Človek s nízkym sebavedomím sa tam necíti dobre, asi keď je tam toľko zrkadiel, ale v Jasmine ja som bol asi zo 3 razy a ešte aj ten, tam je kúsok, ten hotel Crystal, to však sa volá, tam sme aj so silnými rečami koľkokrát dostali. A to sú dva také, čo mám ja zážitok z Košíc, tak to sú také dva asi top hotely, čo sú tam. Jo. No a tak, ale sme si vyskúšali extrémy. Ešte som rozmýšľal, že mohli by sme robívať, že ja by som chcel robiť cestovateľský blog a ubytovávať sa v takýchto veciach. A vieš, ako aj keď, ja neviem, napríklad, že Rytmus, že ráno sa zobudil v nejakom onom a teraz len z postele tak akože točil storku a do storky len oné ruka s ovladačom ako si závesí odhrnul. Vieš, a teraz, že ty sa zobudíš a to je pane žalúci. Otvoríš dvere z jednej a z druhej strany. Však tie pondelky nie sú až také na piču. Pondelky nie sú zlé. Že ide sa vyšťať a musíš ísť opustiť svoju izbu, aby si sa išiel vyšťať. Jo. Dobre, tak toľko ku úbytku, ak máte ešte chlapci niečo, chceš sa vyjadriť, Danko? Sa teším, že hlavne sú tu tie inštrukcie na tých dverách, alebo by som nevedel, ako sa tu správať, vieš, je to také cudzie a
viem, že proste nechcem, vieš, hoď do domu, boh do domu, mm-hmm. a čistý je boh, čiže nejak tak mi to vychádza. To je vymyslel nejak tá rozprávka, čo si gavíš. Si vymyšľa aj mota, vieš. Aj. No každopádne mali sme ale včera vystúpenie v Bardejove, ktoré dopadlo asi celkom dobre, však každý máme k tomu asi niečo, tak chalani, ako ste to vnímali, ako ste si užili Bardejovské vystúpenie? Ja som to bol prvýkrát, priznám sa, vy ste tu už boli. Ja som tu bol vlastne druhýkrát, ako ja som si to pamätal, že som bol v tej bašte pred nejakými rokmi. Ale bašta je niekde oproti. Je niekde, niekde oproti. A čo ma teda, čo sa mi páčilo, tak bolo, že vlastne ľudia, že je, že vy ste boli v tej bašte a v klobúku. Ale asi 20 ľudí ma zastavilo, že prečo nemáš klobúk. Si to, hej, presne. A fakt si to pamätajú, že to je také super cool. Áno, áno. Ale za mňa chodili, že prečo pivo nemám. Na videách ešte starý. Čo robí Gabo, kde máš krojko? Čo robíš? Prečo mi hovoríš o borovičke? Ja som sa posunul. že prídeš na vystúpenie, otvoríš kufor a vyťahneš si jeden klobúk, druhý si vyťahne pivo, vieš? Že ani nie, že si objednáš v klube, ale nosíš si jedno. A dala ten meč. No aj, lebo ja akože mám taký dojem z toho, že ľudia však boli radi, však aj akože však mali sme tam že smiechy, že bolo to aj potlesky, mm-hmm. že len náš pocit bol taký, lebo ten priestor najprv sa mi zdal, že pohode, len ono to bolo také, že úzke a dlhé, mm-hmm. ale potom, jak sme vystupovali, lebo tam ešte ľudia sedeli ako keby vo vedľajšej chodbe, ktorí nevideli, lebo tam, lebo neviem. Zaplatili či... si za zvuk. No. Nie, to sú asi tí istí, čo potom bývajú tu, alebo čo, neviem. Ale prepáč, čo mi hovoril ten organizátor, čo sa tam o nás staral, tak on hovoril, že on vravel tým ľuďom, že tam nebudete vidieť, no, a oni, že chcú, aj tak chcú. No jasný, jasný. To je veľmi pekné. Hej, takže on v podstate dal navyše sedenie, no len tí ľudia, však sme si urobili z toho srandu, áno, že to je sekcia pre nevidiacich, aj keď sú tam vidiaci ľudia, že to je také, akože a tí nevidiaci by sedeli tam v predných radách. ale akože celkovo to bolo akože veľmi podarené podľa mňa vystúpenie, aj na keď to hodnotíme na základe spätnej reakcie ľudí a podobne. A akurát, že náš ten dojem, že prvýkrát sme v takomto priestore a teraz ja som si všimol, že aj ľudia, čo sedeli vzadu, tak niektorí tam boli niekoľko stolov, ktorí sedeli tak ako vyvýšenie, ako na takých barových stoličkách. A oni teraz boli ako keby na našej úrovni, čo sa týka očí, takže oni cez seba koľko razy ani nevideli, že sa tak nahýbali a my sme boli ďaleko, čiže aj to ti niekedy uberá na tom, že niečo urobíš, povieš a nemáš tú reakciu. Ale hej, ja viem, že mne tam jeden vtip som si dodrbal, na jeden som zabudol a urobil som nejaký brept, takže to viem, že bola moja chyba a tak, ale ja akože hodnotím to, že podarené vystúpenie, aj keď bola to, že vnútorne cítiš, že to je robota, že zaslúžené. My sme si robili srandu, že tieto peniaze sú zaslúžené, že tieto nepôjdu na potraviny, to pôjde na nejakú investíciu. Dlhodobejšiu PlayStation. Hru na PlayStation. Ale a kúpil som si listok na 50 centa, tak to je z týchto peňazí. To je z týchto peňazí. Takže v tomto, akože bola to robota, len ako aj ty zvykneš hovoriť Citron, že sme rozmaznaní už, lebo sem ja neviem čo, aby tam, aby všetci boli v orgazme, keď vystúpime na stage. Ale... To by som bol strašne rád, keby normálne... Tí starí ľudia v predných radách. A Iveta a Aňa. Ale tebe zakýčal, nie? Vyzvať sa, či čo ti to chcel? Teta v prednej rade, ale že, no, nechcem jej akože pridávať, ale menej ako 65 nemala podľa mňa. Nie. Oni tam 4 sedeli takto. 4 sedeli, už mali hrknuté, teda akože riadne. Vyzleč sa. Môžem dokončiť vtip. Dokončiť vtip a potom. Ja som toto v námestove zažil. Hej. Tiež takto, presne tiež, takto 4 boli. V takomto veku. A ešte ako v prvej polke také boli celkom ako milé, vtipné, hej, ale už v druhej už nič, už len stále dookola. Ukáž kokot! Ukáž kokot! Preto ma Matej a dáme také zlé zážitky z toho námestova. Nové mesto, či námestova? Som nevedel, že je demand, akože na stand-up komik lomeno stripter. Čiže to je gigolo, ne? Či čo to bolo? No. A oni tam sedeli za tým stolom a oni 4 tam sedeli jak...
na maturite. Ja som nedel, ja sa cítim jak na maturite, že proste komisia, vyťahne si otázku. A tá jedna, to ona sa volala Ivetka, nie? Tuším. Iveta, áno. No a tak tá furt akože išla, ale zase bola taká, že ja som videl aj periférne, že keď som rozprával nejaký vtip a ona akože do toho rozprávala, ale pokiaľ si na ňu nereagoval, tak ona stichla, že nebola. Nie. Mne sa niekoľkokrát prihlásila, že či môžem ísť do toho vstúpiť. Už potom, lebo ono to vždycky na začiatku je to, že v pohode, lebo ti tí ľudia nahrávajú. Lenže čím viac ty s nimi komunikuješ a čím viac oni sú najebaní, tak majú pocit, že aha, toto je dialog vlastne, ktorý sa rozprávame. To je diskusia. A už potom je to také, že a nedokážeš, ja už som normálne, že svoje posledné minúty vystúpenia, už som normálne, že pozeral na ich hlavy, že som ich vôbec nevnímal. Nereagoval som, lebo v kuse mi chceli niečo rozprávať. Áno. A už potom ani nevieš na to reagovať, nebudeš ju odjebávať stále a už nevieš vymyslieť nič také originálne, aby toto, lebo čo tam vedeš. Akože to bolo pekné, že nám nahrávali, ale treba si to vedieť vykočírovať, ale akože tak, aby som to celkovo zhrnul, tak vystúpenie akože v pohode, že my ľudia boli radi, aj čo som tam mal kamoša, tak hovorili, super ste boli, že to, že veľmi sme sa bavili. A aj o nás bolo pekne postarané. Áno. Boli veľmi príjemní, milí, aj majitelia, aj personál, aj tí ľudia. A sme sa len presvedčili včera, že naozaj máme problém s alkoholom na Slovensku. Lebo niektorí chalani, daj si vodku, a prišiel ten, že čo si dáš, hovorím, nepijem. A sa na mňa pozeral, aký by som bol chorý, aký by som povedal, že mám AIDS, vieš, a on hovorí, že nepíš. Ja hovorím, zožen si Dana, potom prišiel ja za tebou. Áno, ja tu mám dobré meno, lebo došiel za mňou, ja som mal už v sebe ťapku celú. On došiel, dobre, tak som si dal, vieš, a potom hľadal teba, Jaro, tak som ti vypil tvoju vodku, lebo ťa nenašiel. Díky, kámo, díky. Hej, ja za mnou došiel, normálne podal mi ruku, vypijeme niečo, a ja, že nepijem, a už si začal utierať obkynové, že... Tvoji. Hej. Ale tak, jak si povedal, že vystúpenie super a priestor trošku nešťastný, tak by som to akože zhral. Áno, je to, áno, že... Tá akustika bola taká, že aj tie repraky boli trošku ďalej od teba, že všetko sa tak ako keby zle ozývalo a tá reakcia, feedback ľudí neprichádzalo zase tiež v takom akože tomto, ale... Zlatí boli, fakt zlatí. Ja preto aj rád chodím takto na východ, tu si ľudia vážia, vieš? Áno. Však tebe čo povedala typkina, nepovedz. Čo mi povedala? Povedala ti, že oni síce nemajú peniaze na... Áno, že nemajú na potraviny, ale že ona, že na nás vždy prídu. Vidíš, jaký hlupáci. To je zlaté. Keby odchádzali z toho podniku, ty kokú, jak som sa najedol. Z toho to bude žiť ešte týždeň. To je tá bašta pre dušu, či jak sa to volá? Bašta pre dušu. Jedlo pre dušu. Vidíš, to znie skvelo. Bašta pre dušu. Bašta pre dušu. A nejde mi robiť takto stand-upy do Afriky? Nie, ale... Nie, vieš prečo? Lebo tam ti za to ani nezaplatia. Asi hošie ubytovať nejakú tú. Ale spôsob ani zima na izbe. No, ale... A som si tiež, kámo, ráno som sa tak zobudil a hovorí si to, piče, s takýmto ubytovaním a potom si vravím, že ale kuník, že jak sa majú horšie ostatní ľudia, že proste, že na Ukrajine tí kokos bojujú za svoju krajinu a potom hneď na to mi prišlo, že ale je im taká zima, a to mne, že neviem. Ty sa rozohrajú tým pohybom. Ale hej, no, toto aj ja si snažím vždy tak povedať, že Je to pohode. Ako to, čo som vtedy spomínal o tom Osviečime, nie? Nedopečená pizza. Nedopečená pizza, že som išiel do Osviečimu, neviem, či vám som to hovoril, ale som zobral mamu na výlet do Osviečimu. A cez leto. A všetko dobre na deň, Matiek! A potom sme sa ešte... Mal si oboj smerný listok? Pre mamu? Ale zaujímavé, že kedy si tam chodili vlaky priamo a teraz inak ako auto sa tam nedostali. Ale sme tam boli a že ideme sa nájsť a hneď cez cestu, však sú reštaurácie. A normálne mám podozrenie, že to je akože celý koncept, že všetko musí vyzerať smutno. Tak sme prišli do tej reštaurácie. A to bola ako keby reštaurácia, že súčasť tohto penziónu Ivana napríklad. A normálne som tam dostal akože pizzu a ona nebola dopečená podľa mňa. Akože ona bola surové cesto, ako vieš. A ja si hovorím, že to fakt to majú také jeby ešte v hlave pred 70 rokov z tých pecí. Ale kde inde dopieť pizzu? Že mi to zohrali v mikrovolke alebo čo, vieš. Vtedy som si hovoril, že na jednej strane si povieš, no to není dobrá pizza. A potom, že... Vieš čo, Kubo, pred 70 rokmi tu ľudia mali iné problémy, nemali čo jesť a ty sa teraz ťažíš na pizzu.
No viem, ale pred 70 rokmi tam nebola pizzeria, takže... To je jedna vec, a ja si myslím, že s týmto uvažujú tí oni marketéri a tí majitelia, že ja mám piči, ja sa to nemusím snažiť, že keď sa bude sťažovať ten typek na jedlo, on bude za kokota, že tu je koncentračný tábor, a ty sa teraz sťažuješ. Mám není blbé sa sťažovať, keď tu 70 rokov zomierali ľudia. Je mi blbo z toho jedla. Ale ináč toto fakt mám ja ako takú vec, že je taká kniha, napísal ju psychológ Viktor Frankl, a ona sa volá, že napriek všetkomu povedať životu áno, alebo yes to life in spite of everything, a je to vlastne o tom, že je to psychológ, ktorý opisuje svoj priamy zážitok z koncentračného tábora s tým, že on psychologicky rozoberá nielen to, jak sa tam cítia tí väzni, ale jak sa tam, jak tí dozorci a tie interakcie a všetko. A teda už z toho názvu, že napriek všetkom povedať životu áno, že keď človek číta túto knihu, teda ja keď som ho čítal, tak som si zrazu som chodil, že jej, že ja môžem ísť do obchodu a môžem mať spať v posteli a takéto veci. Takže... Však to je zaujímavé. Ono to, ja si ešte to požičam, a to mám doma. Ale on... Aj mi ešte ďalšiu knižku, ktorú neprečítam od teba. Ja sa takto zbavujem, lebo nemám miesto garnotu. Nie, slúbujem, že si to prečítam, len teraz som... Nie, máš ďalšie dve knihy, podstatné, ale... Ale ono sa to aj nejako volá na konci, tá ako keby vec z tej psychológie, ktorú, neviem, či to on zaviedol, ano. Ten postup psychologický, ale neviem, jak sa to volá. A ty to čítal v angličtine či slovenčine? Slovenčine. No, lebo v angličtine to je presne, že ten názor je úplne pohode, a potom v tej slovenčine to je zase také, že ešte taký jakýsi vtáčik, holub tam je, čo to je na obálke. A to je také, že také ezotericko už ti to akože ide, vieš. A potom to čítaš, občas tam boli také momenty, ktoré ti prišli také one, ale hej, je to, áno, ja som to čítal, bolo to veľmi také, že poučné. Mne to strašne dalo taký pocit, že ty kokos, ja si vážim, že mám život, ktorý nemusím ty kokos si vybojovať to, že nejakú vymením jednu cigaretu, že to tam, vieš, to tam bolo najväčšie platidlo, že cigareta. Lebo vlastne, keď si videl už väzňa fajčiť cigaretu, že to nebolo, že ju vymienial, ale fajčil, tak už bol ako, že to už bol, že už je buď akože závodov, že tam ja neviem čo, alebo už jemu je všetko jedno a už proste stratil akýkoľvek. To je halus. Však on je veľakrát citovaný, tuším aj, čo sú nejakí autori, ktorí sa zaoberajú stoicizmom a akože tento smer, tak lebo sú to podobné myšlienky, tak ho veľakrát citujú. Ale dobrá kniha, takže citrom donesem ti. Ja, čo mňa rozčuluje teraz, lebo však Saška číta veľa kníh a číta také tiež odborné literatúry má rada, ona neznaša, nie že neznaša, ale nemá rada, že beletriu, novely a takéto akože veci príbehové. A všetko také, že psychologické, neuro, to prečo spíme, dýchacie, Ale áno. Musíš pochopiť, čo ten kokotín to myslíš. Ale aj takéto knihy, čo je, že factfulness, to moc faktov a tieto veci, vieš, že a čakaj, na budúce budem mať knihu, že ako pochopiť citróna. Ale vieš, tieto knihy, takýto žáner. A ja vždycky, keď prídem do Martinusu alebo Pantera, hovorím, že takéto niečo by som toto... Môžem, že no, to je tá motivačná literatúra. Poďme, ja žiadne, počkaj. A oni to jebú proste tento žáner do motivačnej literatúry a musím to vždycky tak akože obchádzať nejako, vieš, že ne, okolo toho Andyho Vinsona ísť. Ale sú, lebo napríklad som bol prekvapený, jedna kniha, už som za Ryan, neviem aký, on tak akože propaguje tie, akože starovekú filozofiu a ten stoicizmus a podobne. Ryan Holiday, tuším sa volá, tak nejak. A tiež má knihu, zabudol som, ako sa volá, ale viem, že v češtine máš to normálne, aj keď si ideš na stránku, na Gorillu alebo kde, tak je to v kategórii filozofia, sociológia, ale už preklad do slovenčiny, už je to motivačná literatúra, že to tam nájdeš. Akože, a neviem prečo, ale dá sa. No, akože tiež ide s takým nepríjemným pocitom, k tej motivačnej literatúre. Jak super má ku kryptonitu, ale vieš, tam proste musí ísť, lebo... Ja si tam nechal kľúče, vieš. Alebo keď ti padom kľúče do hajzla, proste musíš tam ísť. Vieš, že tam je ten kľúč, ktorý potrebuješ. Keď spomínaš ten hajzel, tak čo mám ten stand-up, že najhorší zážitok a spoznáš sám seba na hajzli, keď spláchneš a začne ti stúpať tá voda, dnes ráno toto tu. Dnes ráno sa to stalo. Ty si toto bol na hajzli? No ja na svojom akože, ktorý je tiež veľmi zaujímavý. Tu máš na niektorých izbách. Počkaj, ty máš na izbe. No, ja mám na izbe kúpeľňu, počkaj, ja mám že izbu a teraz je vchod do kúpeľne, ktorý nemá dvere. Mám vlastne sprchu bez dverí. A potom vedľa tej kúpeľne na pravej strane je, že hajzel, umývadlo a ďalšie dvere na chodbu, ale tie sú zamknuté.
Hej. No, to písali v tej recenzii, čo som vám poslal. Hej? No. Tak potom že síce máš záchod, ale je, že je prístupný aj zvonku z chodby a že sa ti tam občas snažia do neho dobiť zvonku. Tak našťastie mne sa takže ty máš normálne, ale ja ty máš asi prezidentskú ubytovanie. No, ja mám len siutu. Lebo ja to mám akurát zavesený kľúč od WC. Tak to je od môjho hajzla, kámo. Ja som ešte, že jaká vychytávka, že ja mám vlastný hajzel, ale ešte mi ho zamkli, takže asi každá izba má takto hajzel. Ale ja, vieš, ak by som sa dosral v noci, keby som proste začal odomýkať na hajzel a ja taký tam, tak toto je. Vieš čo, tuto oproti hneď keď vidieš a tie druhé dvere čo sú, tak tam je, že WC. Ja som tam nebol, ja som sa vyštal do sprchy radšej, lebo... Mne sa páči. Ja si to nechávam na doma. Mne sa páči, že tento hotel je vlastne taká adventúra, vieš? Že máš dvere, ale na inej izbe nájdeš kľúč a potom, keď otočíš nejaký obraz, tak sa ti otvorí reštaurácia podľa mňa. Kámo, nečudoval by som sa, keby sa tento hotel Ivana objaví v najnovšom Uncharted. Ó, áno, áno. Normálne Drake tam toto. To je normálne escape room. Hej, pôvodne I Am Legend s Willom Smithom malo byť točené tu so zombikmi, ale... Však bolo, ne? Ale chodili robiť už 5.30 a nestihali točiť. No, takže tak. A ako teda vy ste spokojní s vašim humoristickým výkonom? No, ja tým, že som to zatváral, tak som, neviem, ja som tak sebaisto, vieš, išiel, že však jasné, chalani to zatvorím, z toho aj zatvorenia som mal taký dobrý pocit, lebo oni veľmi reagovali na tie také, že punchline a také veci, len teda, jak sme hovorili, že nám sa to moc nedostalo, lebo ten zvuk bol taký, ale akože dalo sa to cítiť, že dobre, bavia sa, je to super a tak ďalej. Čiže to som si tak užil a proste keď som skúšal niečo nové alebo tak, že som chcel niečo porozprávať, tak to bolo už také... Že si tam dával nejaké nové áno, veci? Áno, áno, hej, dával som tam nové veci, lebo ja to robím v podstate vždy tak, alebo vždy, no proste snažím sa to vždy tak robiť, že neurobiť tieto výjazdové výstupy rovnaké dva. Pretože ja si tam vždycky chcem niečo pridať, aby mňa to bavilo. Okay. Proste vyskúšať, treba z nejakú novú vec, alebo proste úplne len tak začať improvizovať ako v tom Poprade, keď som na tom pódiu začal. A z toho vznikajú veci. Ja si tým, že si to vlastne vždycky nahrávam, tak niekedy zistím, že je jasné, z toho to môže byť vtip, že tam som robil takú tú politiku, že tam svietilo na pol pódia vlastne svetlo. A ja som vlastne začal s tým si robiť srandu, že my sme pravicovi, že my sme iba na pravej polohe. A potom v druhom výstupe som zistil, že keď sa na to pozerajú diváci, tak sme vlastne tak zase som si robil srandu naopak. Hej, ale toto je super, že ako aj my sme sa bavili, že naozaj vždycky tam šupnúť aspoň niečo nové, aspoň jeden vtip alebo niečo, že je to také, že si skúšaš aj veci a podobne a skôr ja to tak mám, že tá improvizácia, že s tým publikom zase je to také, že niekedy je konkrétna situácia, ktorá je veľmi vtipná, ale už to akože nevieš využiť inde, lebo to bola presne tak špecifická vec, ako teraz včera tie 4, čo tam sedeli, tak ja keď som prišiel na stage, tak oni tam boli len 3. A jedna chýbala. A tak hneď klasika, čo vieš, lebo ty si to potom tiež, asi si ma nepočula, ty si počuješ, že išla cikať kakať, alebo čo vieš. Ja som to zopakoval. Ja hovorím, že čo, že kde išla, že na záchod, dúfam, že len cikať, vieš. A ona sa potom vrátila a mala tri decáky. A oni boli 4. A ja hneď, že počkaj, že ty si bola pre alkohol, ale že prečo len 3? Ja, ty si určite už jebila zo 3 na bare a teraz si budú sa akože ja nepijem. Babi, ja vám nesem. No. A tak akože to, že sranda. No a toto je také, že kde to vieš ešte využiť. Vieš, že, alebo sa mi stalo v Lunabare pred týždňom, jak sme mali tie rodinné silné reči, tak bol tam, čo tam bolo, taký chlap s babou. A však tuším, neviem, či sme to aj v podcastu nepreberali. A on bol, akože mal mladšiu frajerku a ja som išiel do nich a to je to, čo som povedal, že to v hlave taký ten Andrew Schultz, že ježiš, že som mu chcel dať high five, hovorím, okej, toto raz spravil Andrew Schultz, že by to vyzeralo ako toto, ale že on to bol tak špecifický prípad, lebo ja som sa spýtal, že odkiaľ sa poznáte, že kde ste sa zoznámili a ona, že mamina ich zoznámila. A teraz ja hovorím, že počkaj, že aj ako to vyzeralo, že mama povedala tebe, že vieš, či ja s tebou nechcem chodiť, ale viem o niekom. No a mama zoznáma. No, a to bolo ako, že išlo do výbuchu a to je tiež taká špecifická situácia, že keď sa ti stane, že stretneš chlapa s babou, veľký vekový rozdiel a ich zoznámila ich mama. Vieš, takže
Takže nie je to také, že to je vtip, ktorý funguje, môžem ho využívať aj na pomoce, vieš. Ale hej, no toto je super. No toto, čo hovoríš, tak to zase v tom Poprade, ja som si tam len som rozprával na pódiu, že no, že pred chvíľou sme tu boli vlastne na, to bolo v Prešove. Poprade to bolo. Neviem, že pred chvíľou sme tu boli na tomto námestí a teraz sme zase len, sme akože vnútri. Poprad. A niekto zakričal, že Egídia. Uh-huh. Že námestie Egídia. A ja, že Svetého Egídia. Keď už pána Egídia, patrona žobrákov a polovníkov. Som si pozeral, inak Egidius svätý je patron žobrákov, polovníkov, pastierov a dojčiacich matiek. Wow. To je dobré, že to zaraďuješ do tejto kategórie. Podľa mňa dojčiace matky neboli veľmi spokojné s týmto pánom, ktorý sa stal ich patronom. Hej, nechajte ju, nech dojčí. To je také, keď robíš akože SROčku a píšeš tam, čo všetko robíš. A ešte som sa svojal kámoj normálne, že ochrancom pred ohňom a vodou a pred suchom a búrkou. Normálne, že on si tam jebol všetko. Lebo som si včera zisťoval nejaké veci, že aby som vedel ako nejakú referenciu dať, alebo čo, nepoužil som to samozrejme, že vôbec. Ale presne som sa na tomto zasmiel, že normálne, že patron dojčiacich matiek. A tu je tiež Egidius? No a však to som chcel, že oni tu majú tú baziliku. Tu je to bazilika svätého Egidia. To má jaký biznes ten Egidius, nie? Egidius je rozlezený, tak on bol pustovník, on bol proste, vieš. No ale na to, že bol pustovník, dosť nehnuteľností má stupeň. A dosť ľudí pod sebou, dvojčace matky, robotníkov, polovníkov. No ja som si tam robil srandu, že on, že svätý, akože ten titul, to je, že to celý život na to robíš, vieš, musíš tri zázraky mať potvrdené a tak ďalej. To není, vieš. Že musíš mať prax. To není len tak, jak MGR, vieš. Prídeš na úrad, vieš, že prosím vás, toto už má tri zázraky, mám to aj notárno potvrdené, akorát, že väčšinou ťa vysvetia až po smrti, takže ti to neuvieš, celý život robíš na niečo, čo... Potom ti dajú tie nehnuteľnosti a tak. Áno. Tak keby kandiduješ celý život a keď zomreš, tak s tebou urobia prezident. Alebo, no, tak už si zomra, tak teraz na teba prepíšem môj byt. Vieš, to už je také o ničom. No, ale každopádne, že myslím si, že to bolo dobré vystúpenie včera. Dobré. No, a... Jarko, ty povedz, ty si vystupoval po dlhšej dobe, ne? Kde si bol naposledy ty? Poprade. No, spolu sme boli v Poprade, my traja bez teba. Aha, okay, a sme mali Hatalu miesto teba. A Juriho. Hatala a Juri, hej. A že vám tam prišiel vykrikovať najebaný Mac Vrabec. Hej. Co moje vystúpenie chcel. Hej, okay. Ale dobre, som to tak, som hneď tam nejaký vtip na ňo dal. A potom sme ťa odtiahli, lebo evidentne on nereagoval na to, že si z neho robíme piču. No. Akože to vieš, že dosť odváha v Poprade, vieš, že dostaneš na piču len tak, že lebo ideš. No som hovoril tam, že dosť dlho, že chalano, že viac jak 30 sekúnd tam vykrikoval a ešte mu nikto nenadrbal, že celkom... Tolerantní sú. Že asi sa to zmenilo aj od tých 90-tych rokov. Ja rozhodujem, musel byť prekvapený. To nikto mu nenadrbal. O koho musím odebávať, aby ste ho vypli? Kde je ten Poprad, čo poznám? No úplne, make Poprad great again. Toho mám streliť ja, čo žijem roky v Bratislave? No... A vlastne tam sme boli naposledy v Poprade a teraz sú tu, takže to bolo také iné, hej, že presne taký ten pocit, jak keď chodíme Praha-Brno, hej, že v Poprade sa smiali na všetkom, hej, že brutálne. A ja tu to bolo, a podobne jak v Prahe, hej, že a potom my prídeme do toho Brna a nič, hej, a teraz tu to bolo podobne, ale tí ľudia sa tiež, že aj v tom Brne potom prídu po tej show a fotia sa s nami a podpisy a všetko, hej. Áno. A to máme tie vtipky, že jak sa ich pýtam, že no a prečo ste sa nespiali? No my sme sa smiali tak vnútri, hej. Oni sa bavia, hej, alebo ty vidíš na nich, že tí ľudia sa usmievajú, že páči sa im to, áno. To tak, ale to je podľa mňa tým priestorom, že keď je takýto dlhý priestor a osvetlený, tak tí ľudia sa hambia prejaviť. No, a tam aj vidíš proste, že človek, ktorý čo prvýkrát zažil ten stand-up, alebo takto to, že videl prvýkrát, tak povieš, že super, alebo videl párkrát, len ty, my, alebo teda my tým, že
vieme, že to vie byť aj lepšie, tak už to porovnáva, že už si povieš, no ale nebolo to, že sme takí rozmaznaní, no, že už vieš, že to môže byť aj lepšie. Že ale vieš, ja už sa učím s tým pracovať normálne, lebo už ako keby sa nastavíš na to, že dobre, tuto reagujú trošku inak a není si taký, že čakáš ten smiech úplne všade, takže rozprávaš si a keď sa tak uvoľníš vnútri, tak ako vie to byť. No nesmíš si to pripustiť. No jasné, ale jasné. Ale ja to všade hovorím, že to svetlo je, no. Že nechcem. Čo? No, že nechcem svetlo. No, že ľudia by trošku rozbrýdmi mali byť. Keď aj zastavia policajti, že mu nesvietia, že ja nechcem svetlo. Že jakú modlitbu za celom dekáve. Clear. No hej, to robí veľa, že preto je podľa mňa prúser aj tá Trnava, že tam býva fantasticky v Trnave. No. Ale to osvetlenie tam je také nešťastné, že ty tam vlastne pomaly polovičku toho publika vidíš. Podľa mňa je to veľmi dôležité. Ja som si všimol, že to má veľký efekt, že keď aj je, že niekde zhasneš počas vystúpenia, som zažil také vystúpenie, že ja budem pri svetle, vieš, a ja som myslel, že ne, že ja chcem akože nejaké tu radšej temnejšie ako svetlejšie a je to lepšie. Proste to je podľa mňa overená vec, že potrebuješ mať ten fokus daný len na to pódium, lebo potom ťa to rozptýluje. To je jedna vec a ďalšia vec, že ľudia sa ani nehambia tak veľmi zasmetuje, že keď sedíš vedľa cudzieho človeka, nechceš sa na hlas. Alebo vieš, keď veľa vtipov máme už tak zahrádol, vieš, a teraz ty to vidíš aj na tých ľudí, že mu to príde vtipné a zrazu sa tak vieš zasekne, lebo čo si o mne pomyslí, že ja sa tu smejem, vieš. Toto je Marika, čo býva veľa mňa, čo si pomyslí. Že ja sa tu smejem na Glíkovej 14-ročnej frajerke, vieš. A to je vždycky pekné, že poviem, že no to bola moja prvá 14-ročná frajerka a niekto sa, niekedy býva, že aj úplne díko, a niekedy aspoň jeden, dva ľudia, že aj hovorím, a nie, čo si, že však ja som vtedy mladší, som mal 27 a vtedy všetci do výbuchu, že to ich tak pekne uvoľníš, ale hen to je, čo ty hovoríš, že to máš overené, že počas vystúpenia bolo svetlo a keď sa zhaslo, že bolo takto, tak si predstav, že rozprávaš vtipy a nič a potom zhasneš, že zasvietiš. Nie, ale však... Jak aj z Ventura, keď bol v tými dverami. Akorát mi to napadlo. S tými dverami. Ale Valo robili nejakú tú štúdiu, alebo pozeral nejakú Valo? Štúdiu. Valo? Áno. Matúš Valo. Že vlastne na obchodné, že dali nižšie vlastne svetla, aby ľuďom bolo, keď sú vysoké... Počkaj, nižšie, že slabšie, alebo nižšie postavené? Nižšie postavené. OK. Lebo keď ľuďom vidieť do tváre, tak majú menšiu tendenciu k zločinu. Keď je tam menej svetla, tak tá zločinnosť, vlastne sú na to štúdie, že vlastne tá zločinnosť je vyššia, že keď vlastne tie lampy sú príliš vysoko a im akože nevidieť do tváre, tak si dovolia viacej. Čiže konečne môžem ísť na obchodnú bez toho, aby som sa bál holý život. Čiže z toho vyplýva, že počas vystúpenia, že keď je tam tma, tak sa viac smejú, ale väčšia pravdepodobnosť, že tam niekto zomrie. 20 ľudí, kurva, nemám peňaž. Prečo mám ten nôž zabudnutý? To je sranda, ale tomu to nevidím do tváre, dobu dávno. Hej, po obchodu budeš už len s baterkou chodiť, vieš, vidím ti tvár, vidíš čelovkou. Hej, ale vedeš, že typek ide oproti tebe, už ťa ide do budu a ty si zasvietiš na tvaro, že dostal si ma. Dobre, už ma to prešlo. Alebo jemu. Ale o tomto ja mám celú teóriu o týchto stand-upoch už vypracovanú, že čo všetko, hej, že, lebo to nie je len svetlo, ale aj zvuk, aj... Aj vtipy by mohli byť, no. No, čo to... Áno, aj vtipy by mohli byť. Nie, ale vieš, lebo presne, že keď sme chodili do Prahy a do Brna, tak vieš, rozprávaš to isté, viac menej v Prahe a v Brne a v Prahe to funguje, v Brne nie. A to je presne, že v Prahe je úplne dokonalý ten priestor a v Brne bol úplne presný opak. Teraz sme v lepšom Brne, tam sme tiež nejakom divadle, či čo, a hento predtým, čo bolo, lepšie, to bolo také, no. Bolo. Ale... Počkaj, už ste divadle, už to není ten dům hasičú, či... No.
Nepočkaj, dúh hasiču je... Divá dúh hasiču, to je Praha. Praha, ale potom bol ešte nejaký delníku, alebo neviem, jakých týchto... Delnícky dúh, tam sme teraz. A tam je pohode. To je normálne pódium. Tam je fajn. Na mňa je to stále také, že moc vyvýšené to pódium a ľudia sú celkom ďaleko, ale je to neporovnateľné lepšie od toho, čo bolo predtým. No. A to, čo odpravíš, že presne, že rozprávaš to isté, ale máš inú odozvu. A už to potom tebe spraví podvedomé, že ani ty si povieš, ak som išiel jednak jednej ako v Prahe, ale už ani ty nejdeš úplne tak isto, lebo podvedomie ťa to rozhodí a potom ti niekto povie, že no hento si minule zahral lepšie a že nie, nezahral, však som to rozprával rovnako, len ty si to neuvedomíš. No, takže to potom jedno ovplyvňuje druhé, ale však to nevadí. No, to je oné. A ty máš teraz materiál, čo si išiel, máš aj niečo, že nové, alebo tiež to máš tak, že niečo skúšaš aj nové, alebo ideš také, že overené? Teraz som mal také nejaké búrlivejšie obdobie, alebo teda ťažšie, tak som nemal veľmi čas sa nejak pripravovať. Som mal teraz pauzu, čiže viete, som nebol teraz. Preto som sa pýtal, či to dlhé, akože po dlhšej dobe vystúpenia, alebo teraz, si poprať. Teraz som začal, ja som si dal pauzu takto, až teraz som začal, že som bol minulý týždeň Modrá Poprad, teraz som... Koľko si nevystupoval? Rok či viac? No tak cez koronu sme viac menej nevystupovali a teraz som tiež asi pol roka, alebo tak nejak som nevystupoval. No mne sa aj zdalo, že som ťa naposledy ešte videl na nejakej, neviem, či tržnici alebo niečo také. No, dlho si nebol, no. A ako sa cítiš? Jak si sa cítil, mal si prvú Modrú alebo Poprad? Modrú, ale dobre bolo, Modré bolo super, no a v Poprade to bolo, vieš, domáca doma. Jasné. Krásne. A tak, lebo v Poprade mne sa dobre, no, že bol som vlastne tam len tiež po dlhej dobe, lebo vtedy sme tam boli prvýkrát, niečo sme tam mali 40 ľudí. To bolo v nejakom podniku, ale to je, včera sme sa o tom bavili, to koľko, aj 7 rokov dozadu? Viac, 7-8 možno. A to sme boli v nejakom podniku, no, a už to neviem presne vybaviť, ale počkaj, áno. To Reštart Burger. Ježiš, už viem, áno, to bolo také kobercové vodné fajky, či čo to tam bolo, a také niektorí ľudia tam za korálkami vľavo si, dobre, že aj vy ste tu. No ale 40 ľudí sme tam mali, ale atmosféra tam bola super vtedy. No čaká, ty si to tam zabíjal domáci a si maximálne dobrý našlapaný materiál. A tak jak hovoríš, že aj 20 ľudí, keď máš v dobrom priestore a dobré podmienky, tak by byť, že super show. No. Takže, a toto bol, neviem, či aj môžem Hatalu spomínať. Teda, môžeš. Vieš, čo mal aj Hatala, lebo toto bolo, bo ja som, vieš, teraz aj po dlhej dobe, čo som nevystúpil, vieš, tréma, vieš, všetko a teraz aj, že domáce publikum, tak vieš, ešte taký tlak, že musím sa ukázať. A teraz prišli sme tam a on nadal, že čau, že jak sa máš, on nevidel si môj stand-up, že tak si počkaj, že teraz čo sa mu stalo, dieťa čaká, alebo čo vieš, také normálne. A teraz nebudeme hovoriť ani my, akože to, keď bude Martin s nami, tak povedám, alebo choďte na stand-up. No a teraz vieš, on išiel predo mnou, a teraz toto tam rozprával. A teraz ja som išiel po ňom, vieš, a teraz, že jak nadviažeš, tak je to životné udeli. No. A dobre, vieš, ale hovorím, že jedno šťastie. My sme takto boli, prepáč, že ti skáčem, my sme takto boli v Martine a on toto isté, on to išiel vtedy prvýkrát. Prvýkrát to skúšal a ja som išiel tiež hneď po ňom a tiež som nevedel, že jak nadviažem, tak som si niečo z jeho spravil. Hovorím, že díky Martin, vtipná téma. Ja som bol rád, lebo ja viem, Poprad špecifik má extrémne tvrdý humor, vieš. A to aj ja vlastne, keď som odišiel do Bratislavy, vieš, tak potom mňa každý chcel nadrbať tam, vieš. A ja, že si robím, že vráť mi to, vieš, že nie. Nie, a teraz, potom som prišiel zase do Popradu, do krčmy, a že Jaro, že čo ti, a že čo, nič. Že no, lebo vôbec už nie si vtipný, jak si povedal. To zaujíci. Môžeš tako prestaneš, vieš, tak utočiť. Tak to som bol, vedel, že vieš, že toto si môžem tak Poprade dovoliť. Tak to som bol, som začal s tým, že aký my máme drsný humor, aj také, vieš, nejaké také vtipky naše. A hovorím, že no, že Hatala má smolu, že sa nenarodil v Poprade, lebo keby s týmto bol v Poprade, že my by sme tu z neho takú piču robili, že aj nie by o to prešlo. Áno. Prírodný liek, normálne recepty starých materi. Do týždňa by to rozchodilo. To si pamätám, to bolo dobre. Ale bolo to dobre, lebo ako inde by som si to nedovolil. Ale viem, že ako v Poprade si to môžem dovoliť. A aj tí ľudia vlastne sa brutálne začali smieť, lebo oni ako, vieš, tiež...
ten jeho stand-up, ako on to aj má vtipne, len ty ne, je to už tak... Je to vážna téma a nevieš, či môžeš, nemôžeš, ale a vtedy potom... Martine on hovoril, že môžete sa vzťať, že ja som na to som, aby som si akože z toho srandu robil a blablabla. Ale že to sa mi páči, že vtedy sa tí ľudia vie, že keď som ja to povedal, že tu by sme si neho takú piču robili, ano, že by to tak vtedy vybuchla sála aj na všetky emócie, čo mali, ale aj tie jeho, vlastne som vydojil na telové vtipy, lebo že to bolo vtipné, čo on rozprával, len ľudia to dusili v sebe. Jasné. Hej, ja som tam mal potom nejakú, niečo som mal nejakú narážku na to aj potom, lebo on si potom robil srandu aj z tých svojich očí, že mu utekajú oči, však to koľko razy vieme takto. A už vždycky sme čakali, či on si z toho spravil srandu, a okej, keď si on toho spravil srandu, tak aj my si môžeme spraviť srandu. Hej, to je také pravidlo, že ty ako náhle vieš, tak ako... A ja hovorím, že ja teraz príde, keď ja som to moderoval, a ja hovorím, že teraz príde človek, ktorého oči sú ako môj kamoš s kamoškou, že tiež sa často rozchádza. niečo v tom zmysle. Že jeho oči mi pripomínajú môjho kamoša s kamoškou, lebo sa tiež často rozchádzajú. Ty sikár. No a hej, popravde bolo fantasticky tam, akože tam išlo úplne, že všetko. Ale nie, že všetko. Ja som tiež bol v poslednom čase často tam a tá akože super ľudia, no, super tieto, vieš, aj s Bekimom, keď som bol, aj na tom námestí, keď sme boli. Hej, ale to ani nie, že všetko ide, že môžeš povedať čokoľvek, ale že každý vtip, ktorý má, že funguje tak, ako má. Že, a potom ešte tebe to pridáva, že vieš si zaimprovizovať, si na tej vlne a že ide to super. Ja som sa strašne tešil z toho námestia, že tam prišlo toľko ľudí, lebo to není také, vieš, že ako dobre, oni tam mali tie kultúrne dni, alebo divadelné leto. Jasné, však máš tam program, ale neprídeš na každú túto vec a očakávaš, takže tak dúfam, že aspoň trošku sa to zaplní. Plné námestie, to je taký dobrý pocit, že wow, že okay, že super, že tých ľudí to baví, že mega. A ešte sme boli medzi tými, čo sú tam tie kostoly, ten evangelický a ten rímskokatolický, tuším. A tam sme boli medzi tými kostolmi, tak nás poprosili, že všetko môžete hovoriť, že všetko jasné, mŕtvi ľudia, jasné, sex, jo, to dajte, nekrofilia, všetko, len to náboženstvo nie. A tak tam sme si akože dobre, že náboženstvo nie, ale možno jedna, dve poznámky nejaké. Ale bolo tam aj veľa detí, vieš, boli tam veľa s deťmi, no a mali sme nejaké sexistické veci, ale potom sme to len, ja som to zahral, neboj sa, maminka ti vysvetlil, lebo vidím, že sa bavíš a že nemieš, čo vieš, tak sme akože pekne išli, že bolo to akože výborné vystúpenie. A bolo tam fakt, že ponka, veľa ľudí. A tam sme presne takto sme dokončili a ešte sme na izbu nahrali sme takýto podcast presne, že výjazdový, tak to bolo sranda. No ale to som chcel ešte povedať, ako sme sa bavili o tom Poprade, že keď sme tam boli vtedy úplne prvýkrát, lebo to bolo, že sme Silné reči prvýkrát išli, alebo prvýkrát začali chodiť mimo Bratislavy. No, to bol prvý výjazd. A toto bolo jedno z takých... Humenné Košice Poprad sme vtedy dali. Áno, však to sme boli s Miškom Sakmajom na tom Bavoráku, čo Miškom si požičal. Jano Gordulič a Hatala bol s nami. No. Áno. A ty si nahrával svoje vlogy. Áno, ja som z toho vlastne spravil. Ozaj, áno, priateľi. Ja to tam vidíš, ja to tam vlastne do popisky. Ja to video niekde stále existuje. Tak ja ho tam dám, že... S tým výjazdom? Z toho výjazdu, okay. Jak sme boli. Okay. No. Ale to, že napríklad v tom Prešove sme kedysi chodili do klubu Wave. Ty si to pamätáš? Ty si tam chodil Citrón? Nie. Ja som zažil až Skalu. Až Skalu. Ešte z oným aj Miško sa mali tam... Po Wave si pamätám. Áno, akože on ešte akože iba cez neho to bolo vystúpenie. A neviem, či sme... A boli sme tam párkrát aj ako Silné reči. A to je presne klub, že niekto... Tam si vlastne akože v klube, máš pred sebou neviem koľko ľudí, či 50, alebo koľko sa ich tam zmestí. A potom ešte hore na poschodí, ako keby na takom balkóniku sú ľudia, ale tie ťa pozerajú na platne. A vieš, niekto taký, že no a tam je málo ľudí, že to je také o ničom, ale počuj, ja normálne, že keď som tam bol, ja som sa tam cítil fantasticky. Že, a pamätám si jedno vystúpenie, kedy ja som mal pocit, že tu je, že ja hovorím, že koľko to je ľudí, že 40. 40 ľudí, však ešte hore sú. Ale mali tuto iba 40 ľudí predo mnou, že hej. A ja som mal pocit, aký by tam bolo 200 ľudí, že taká atmosféra, že klub, že pekne, že všetci pred tebou sedia, žiadne, že dlhé dozadu, je to aj dobre na šírku. Ale také malé, také stlačené to bolo ako keby. A akože super atmosféra, že to bolo... Lebo to je ten rozdiel, vieš, že niektorí ľudia sú takí, že zaplatím si a ty ma zabal a potom mal toto je tak, a potom máš ľudí, že ja som sa prišiel baviť, ja som si zaplatil, tak ja sa budem baviť. A mne je jedno, čo ty tam robíš, ale ja sa budem baviť. A je mi jedno, čo hovoríš, ja sa budem smieť aj tam, kde netreba. A to sme mali aj, neviem, s kým som bol v Košiciach prvé vystúpenie, tak keď po tých prvých lockdownoch,
a bola len 30% kapacita. A viem, ja, že áno, áno. V Radnici, to v Radnici sme boli, a to je, neviem, 450 ľudí, alebo jak kapacita, mali sme tam len tretinovú povolenú, čiže tam bolo 150 ľudí a sme tam prišli. Ja. Tak si všetci traja, ja ešte neviem, či Hatala nebol s nami. Tam to bolo normálne, jak mravčeky rozlezené. No, boli, ale taky sme ohodne. Boli, vieš, že pozeráš a prázdne publikum, lebo všetky len tak každé tretie sa nadlo a teraz... Ale jak sa zhasli svetla, nie? Tak v momente takú atmosféru robili tí ľudia, že by si mal pocit, že ich tam je tisíc. Hej, hej, akože boli potom, super. No. A potom, ja viem, že jak sme dokončili stand-up a rozsvietilo sa, tak sme tak všetci štyria na seba pozerali na tom pódiu, že kde zmizli tí ľudia. Lebo ty zabudneš, hej, že to oni tam nie sú. Hej, hej. Lebo keď je tma, to podobne, čo sme spomínali, že to svetlo, tá tma, že nám dosť pomáha. To sú super, tam sa akože veľmi dobre bavia. A teraz, keď sme boli v Prešove zase, tak sme mali vypredanú sálu, bolo nejakých 450 ľudí alebo koľko. Kámo, čo si blázon, to boli strašné šupy. Tam normálne, že Tomáš moderoval a hneď, jak došiel, tak normálne, že prvý vtip a úplne, že vlna, ešte tam je, že spodný, spodok a vrch, nejaký pódium. A taká vlna smiechu, kurva, normálne si cítil, jak mu tú jeho neexistujúcu ofinu odvialo dozadu. A to máš zrazu na surfe, vieš. To bolo super, akože ten Prešov je... Celkovo na východe sú dobré vystúpenia. Mm-hmm. Aj, no a... Až na to ubytovania teda. Ale nie, ale viete, jak spomíname teraz, čo sme na tom prvom boli, že v Humenom sme aký mali parádny hotel. Áno, však to sme boli v tom hoteli Alibaba, či ak sa to volá. No, ale vtedy to stalo, tuším, že 17 eur na noc, vieš. Tak humene, vieš. Ale hej, a to sme vlastne, my sme vystupovali priamo dole v tom hoteli. Hej, hej. Tam sme vystupovali, ináč, ale ja si už nepamätám tú izbu. Vieš, ako to tam vyzeralo. No, dobre to veľmi, bolo? Hej, hej. Hej, lebo to som si hovoril, že oni myslím, že mali 3 hviezdičky, ale že kvôli tomu, že by chceli aj 4, ale že tam máš nejaké... parametre na veľkosť izby alebo niečo, a to už nevieš na fotku. Ja počkaj, už vlastne vieš, ja som to v tom vlogu tuším dával, že typický človek naví v hoteli, nie? Že som pustil vodu, že a nevypnem, však som v hoteli. Hej, alebo niečo si tak... tam mal aj z toho hotela v tom vlogu. Hej, tak tuším. Si dával tieto videá 10 typov ľudí ešte predtým, ak to bolo cool. No jasné, akorát, že som, iba som povedal jeden typ a to bolo všetko. jeden typ človeka, Jakub v hoteli. Áno, vy už si domyslíte. A potom som vlastne, a to sme, áno, to bolo tuším ešte v rámci toho výjazdu, že sme... že tie Humenné, potom sme išli kde? Do Košice a potom Poprad. A Poprad. A my sme, neviem, kde si sme spali spolu, sme boli na izbe. Neviem, či to bolo v... neviem, či to bolo v rámci toho výjazdu, ale viem, že tam som točil, že odchádzaš z hotela a proste máš ruksak a som tam jebol kanvicu, šlapky, vieš, že z toho hotela, vieš, ešte mi trčala šnúra z ruksaku. Že... Myslím, že tam sme boli spolu. Hey. Vidíš, tuším, že to mám na YouTube dávno do tej povisky. Takže áno, tam bolo dobre. To bol taký fajnový výjazd, že sme, že prvýkrát ideš takto niekde, pamätám si, že sme išli s tým autom a Miško šoferoval, nie? A Mišo je taký akože opatrný bol, nie? Že ešte to ani nebolo jeho auto, lebo to mal akože v rámci BMWčka nejakú spoluprácu alebo čo. A Jano taký tam sedel a že ježi, Mišo, však pridaj, však ho obehni, že a ja hovorím, že Jano ja som to povedal, že Jano, my ostatní nemáme depresie ako ty, že nám je jedno, či sa zajebeme na ceste. A môže, vieš čo, ty si taký kukut. A už bol ticho. No, ja si pamätám raz, keď sme išli z takého trojdňového výjazdu a to bolo, počkaj, to bolo, že Košice, Banská Bystrica a z Banskej Bystrice jedna skupina išla domov a potom my sme išli ešte niekam, neviem kam. Danko, vítaj, pre tých, čo ste si neuvedomili, Danko to nebol. Nebol len tak ticho. Danko, čau. Čaute. Vybavené? Všetko v pohode. Bol si sa vysrať na keď som počul. Ozaj to robí tá voda. No a potom sme išli zase niekde do tretieho mesta, ani nepamätám si, že kde to bolo. A odtiaľ, keď sme išli domov, kámo, počúva, ja chcem byť rýchlo doma a hovorím ti, že cesta, ktorá trvala reálne 2 hodiny, tak je mu 3 šutie hodinu. Áno, my sme ešte, ako nechcem teraz nelegálnu aktivitu... Premočaná doba, to už bolo dávno. To už bolo dávno, 180. Uh-huh. 180. Ale on aj dostal pokutu, nie? Nebolo to... Vtedy nie. Vtedy nie, ale pamätám si, že to mi zase bolo povedané, alebo však to je známe, že keď boli... keď chodili na tie výjazdy s Jakubovým Lužinovým špeciálom, s tým divným mužom. No. Takže Jano, prosím pekne, išiel, že cez dedinu,
strašne rýchlo predbehol hasičské auto, okay, a potom ho zastavili policajti, že kam sa tak ponáhľa, že by mal vystúpiť. ale on, to neviem, či nebola tá cesta, kedy on dostal dve pokuty. Za jednu cestu, že on dostal pokutu a potom išiel zase zastavili, zase dostal pokutu. No nepoučiteľný Jaro. Koľko a... je premočacia doba? Ja to neviem. Teraz už. By to, už keď sme to povedali, tak dúfam, že teraz. Nie, ale že koľko je to? Že 6 rokov alebo 10 rokov? Ja sa, neviem, asi záleží od toho, aký prípad. Alebo čo. Ja, hlavne, kde to povieš. Vieš, v nejakom toto podcaste, koľko kde si robíme srandu celý čas, tak vymýšľame si. Jano chodí podľa predpisov. Ale to bol, to bol masaker. 52 šiel v tej dne. 52. Max 55. Max. Že to mne sa zdalo, lebo ja som taký malý, tak mne všetko príde rýchlejšie. Áno, áno. Aj preto 80-ku vidíš jednotku. Ja si to musím naštudovať, vieš, aby som mohol do stand-upov začať dávať akože svoje zločiny spred 10 rokov. No musíš, tak jak v Amerike hovoria allegedly, tak vraj, vraj, vraj. To je to, čo ja používam, aj keď ma konfrontoval ten právnik Borisa Kolára, že som nepravdivé tvrdenia, že pašoval heroína, tak ja som povedal, že vraj. Vraj si pašoval heroín, to je iné. Takže na to si to... Allegedly. Ináč podľa mňa si vraj kokot. A povedal som nič zlé. Nie, však ja si počul iba. Ja si myslím. Nahne henty. Od koho si to počul? Taký môj vnútorný hlas. Vnútorný hlas mi to povedal. Nora. Vnútorná Nora. Takže tak, chlapci. No ako ty nám ešte porozprávať niečo pekné. Není to tak, že keď máš že jednu polku mozgu, tak si piči. Jednu osobnosť a druhú osobnosť a že máš dve polky mozgu a teraz jedna ti hovorí niečo, tej druhej to znie ako hlas Boha. To je taká vec, že vlastne tí ľudia, čo počujú hlas Boha... U teba evidentne. Mne sa zdá, že to niekde vysvetľovali, že je to proste... že nejakým spôsobom máš ako keby oddelené tie časti a tej druhej časti mozgu sa nejakým spôsobom zdá, že ten proste, ja neviem, jak je to fyzicky, hej, alebo nejaká tá neuroscience, alebo čo je okolo toho, ale reálne proste ľudia, že počul som hlas Boha, ktorý mi povedal niečo toto, tak je to tak... Ja, že ti nekomunikujú tie hemisféry a to, čo povie jedna, alebo to, čo rozmýšľa jedna, tak ako... Presne. A vlastne napríklad deja vu, ako je, že tebe dojde z jedného oka ten signál o nejaké väčšie sekundy oneskorený než zvyčajne a tým pádom mozog nevie, že jak dávno to tam už má, ale mu sa zdá, že to bude asi niekedy veľmi dávno, ale pritom to tam prišlo len oneskorene. Tým, že vieš, lebo to príde, tak je to len slabý signál. Áno. A tým pádom mozog asi vyhodnotí, že keď je to slabý signál, asi už je starý. Už to je stará spomienka. Ja som počul nejaké asi tri vysvetlenia toho, že vlastne deja vu, že čo to je, že ako to vzniká, toto je jedno z nich, tým ostatné dve si nepamätám. No chyba Matrixa je druhé. Chyba Matrixa je. Ale to, čo hovoríš s tými hemisférami, tak to bolo, keď sa rozprávalo, že o slobodné vôli. Okay. Tak teraz to povieš úplne laicky, takže ak je to niekto docela do toho vyzná a kúše volát, ospravedlňujem sa. Ale toto napíšu občas ľudia, že kúšem volát, lebo som povedal zle meno. Ale... Kámo, my si vieš, ak vymýšľame to? My si strašne vymýšľame. Vidíte, rozšúbané volanty, ty kokos. Áno. To je nové, jak máš tieto nástavce, alebo teda také tie nálepky, tak to sú proste ľudia rozšúbané. Alebo jak majú deti, čo majú to kusatko, také, vieš, má na vizi, akože zubky, tak niektorí majú volant. A ozaj, to môžeme mať merch? Ozaj. Budeme mať merch na volant. Nie na volant, ale také, že keď ti amputujú prst bez analge, alebo teda bez anestézie, alebo jak sa to volá, tak to, čo sa, tie varechy, čo im dajú na kusy, to nech počúvajú. Dobre, z našom. Áno. A tie utierky a... Ale jak na teba pozerám, ty budeš mať špeciálnu edíciu. XXL. Budeme predávať aj pre ľudí s môjim chrupom. A budeme mať aj také... Takže že to bude XXL a bude mať aj S-ko pre takých pervitínových, čo u nemám. Iba naďasná. Ale keď sa robili také výskumy, že či je slobodná vôľa, nie, blablabla, a že pri rozhodovaní sa, a že ľudia, ktorí majú nejaké epileptické záchvaty, alebo tak, že vie im pomôcť, keď sa nejako, že oddelí tá ľava, pravá hemisféra. Zatiaľ sme celkom v mantineloch. A že keď si sa mal rozhodnúť, poviem príklad, že sa ťa spýtali, že čo by si chcel v živote robiť a ty si povedal, že čo by si chcel v živote robiť
A potom si to mal, že nie že napísať, ale nejakou inou formou sa vyjadriť, alebo vybrať obrázok, alebo niečo proste, že... Ešte to som videl, to bolo nejaké video že, o tom. Že jedna časť mozgu proste, čo má na starosti, že tú verbálnu časť, a druhá časť, čo má na starosti iný spôsob prejavu, tak každýkrát to bolo inak. Že iné si povedal a iné si poviem, príklad vybral na obrázku. No, úplne to zľahčujem, už si to nepamätám, ako to je. Princípne nechápem. No a teraz to je, že tak čo je to, akože, čo si ty, čo bolo tvoje rozhodnutie, ktorá časť mozgu, vieš? A teraz, že to bolo to tak, ako sa rozhoduješ a čo je teda tvoja slobodná vôľa, vieš? A teraz no a týmto, kebyže som Matovič, tak týmto sa obhajujem. Hey, za všetko. Za veľa, že čo tam vy... Toto bola moja opýtajte sa ma, dajte mi to nakresliť, uvidíte, že spravíme kompromis. Toto bola moja ľavá hemisféra. Toto pičovinu spravila moja ľavá hemisféra. Moja pravá hemisféra mala lepší nápad, ale žiaľ Bohu. Ale stále to nebol nápad, ktorý by bol dobrý. Hey, akože pri Matovičovi je isté, že jedna a druhá hemisféra dáva na piču nápady. Hey, tam je to jedno. Iné spôsoby, ako to dojebať. Hej, takže iný spôsob, áno. Menšie zlo. No, tak to sú také zaujímavé veci, no. Slobodná vôľa. Dobre, páni, chcete ešte povedať nejaký politický politické vyjadrenie? Ako sa chce znájsť? To z bojnickej tejto chatiči, čo to je? Z bojnická pivnica? Dobre, tak poďme sa napapať a ideme potom. Dojdeme tam všetci s rúškami. Hej, akurát som skúra, že ja chcem, aby ma obsluhovali iba čašnici a čašničky s rúškami. Ja nič iné neakceptujem. Uvidíme, jak dopadne, že dostaneš na pečku kamoško, ešte sa nedostaneš do tých Piešťan, kam ideme na utiaľto. Priatelia, ďakujeme veľmi pekne za posluch, toto bol náš výjazdový špeciál, ďakujeme Dankovi Čistému, Jarkovi Abafimu, aj Citronkovi, aj Kulíkovi. A v poslednom rade ďakujem sebe, ako by povedal Snoop Dogg. Thank me. Thank God for me. Thank God for me. Tak sa počujeme zase na budúce, majte sa krásne, ahojte. Čaute. Čaute. Čaute.